Dobrý deň, práve ideme robiť reportáž, čo odslúbené. Dobrý deň, môžem sa vás spýtať, poznáte Martinu Mrázkovú? Nie, lebo... Ďakujem. Reportáž. A mám tu dobre dáva, poďte do Gimpla. Už som sa myslela, že sa nebudem. Poďte do Gimpla, kde sa urobíte reportáž? Dobre, poďme. Ale teraz ideme na náš Gimpel. Našou 2010 knižučkou. Ahoj. Ty si nevšívaj, porobia reportáž. No. Reportáž? Nie. No, do školskej akcie práve vchádzame do najznámejšej budovy v našom meste. Viete, tu vám ide obeť. No, ale nie, to nepoznám. Musíme nájsť takú... A tú babku si poznala. Kričal na mňa? Ale ja už som myslela, že sa nebudem smieť. Nekričal na mňa? Čo na tak Počkaj. Tam je. Poznáte osobu? Hej, môžem sa niečo spýtať? Počkajte. Oni píšu, oni chcú školu. Slepša, poznáte? Pustí ma. Ja to ľudia poznajú, povej sa slúšť. No vidíte, Čo tu chceme? no, takže Martinku sme sa už opýtali, ale zrejme ju ešte nikto nepozná. Ideme ešte nájsť nejaké obete. Buďte potichu, hore máme 10. Dobre, Jasné. no práve ideme. Už sa blížime na Gimpel. Máš čistý, krásny dýk lešmeš. Gimpeliška, náš mikrofónik spievajúci. Počúvajte. Ta. Justin Bieber. No teraz si ho stopneme. Dobrý. Mám to zastaviť, koho sa tu chceš pýtať? Nie. Teraz ešte dlho budeme chodiť. A čo tu chceme? Teraz. Ešte dlho? No tak poďme, rýchlo. Slečna, poznáte Lidku Hamzovú? Áno, odkiaľ ju poznáte? Viete, ona je veľmi známa v Česku. Zapíši sa to robí. Nenadávajte, toto nemôžu byť vulgarizmy. Počúvajte. Dobrý deň. Lidka Hamzová je najznámejšia mesiarka v celom Česku. Zabije svinu, hoci koho zabije. Ty vole, ona už pomaly bude kanibalka, počujete to? S ňou by ste sa mali určite stretnúť, keď chcete oslavu. No, dobre, ďakujem vám pekne za vašu reportáž. Dovidenia. Pozdravte sa nám. Dovidenia, prajem. Potom, dobre. No, ďakujeme pekne. No, počuli ste to. Poznajú. Som to svoje natáčala, bude to otočené. Nevadí. Dobre? No poďme rýchlo hore. Nemáme pamäť na mobile. Aha, tu je ďalšia. Slečna! Môžem sa spýtať? Ahojte, slečna. Ahojte. Poznáte, prosím vás, nejakú barbu? Áno. Žiadnu? A takú, že Barbaru Kozmelovú. Nepoznáte jej. Viete, ona je veľmi známa rosnička z správach, ale vlastne... Svinia. My ju chceme zviditeľniť, takže slečnú Kozmelovú tiež nepoznáte. A nie. A to do čoho? A to tam budete meniť? 80 dní. No, už je to 75, ale nechceme sa nám. A do čoho? Do prázdnej dovolenky. tak teraz sme si dali taký menší break. No, Skončil. tak, Teraz akurát zvonil na hodinu. Inak čo tu chceme? dobre. A vy čo tu budete robiť? My čakáme na chvíľu. No práve som sa s vami spoznal, aká ste super baba. No. Tak, my už teda pôjdeme. Fajn. Ale o čo tomu to vlastne ide? Ja neviem. No, my už teda pôjdeme a ešte nemáme dokončenú našu prácu. Takže majte sa tu pekne, pozdravujem vás. Aj vás pozdravujeme. Dovidenia. Ďakujem pekne za odpoveď. Dovidenia, pekný deň. Dovidenia. Aké dvere, jak v Prelenárske. Ešte koľko? Tak
Aké to krásne dvere. Ešte na onu, horňák, Sáruš. Počkaj, ešte vrázkovú sme Už mám 5 minút. Čo? Nevadí. Dobre, ešte. Chuť do piče. No, takže napadli sme tu Gimpel, najväčší na svete. Musíme si dávať bacha na týchto schodoch, Lebo niekto tu občas padá. Aha, idú tam tu profesoria. Sa mi netrápam. Ahoj. No ja tu každého poznám, ak sa vidíte. A to som tu len prvýkrát na čo? To je hrozne trápna škola. Ale strašne. Všade sme prišli. No ja neviem, asi dole pome, nie? Ježiš, toto není ľahké táto robota, čo vám poviem. Ty si fakt zaslúžia peniaze. Dobre. No všetci tu na nás pozerajú, ako by sme z Marsu došli, ja neviem. A my vôbec nevieme teraz vlastne, kade sme Počkaj, tu je niečo. Hlavný uzáver. Kde mám asi nie. Pome niekde inde, ja neviem. Pome tady tu grom. Hlavný uzáver plynu, sem máme ísť. Počkaj. Kde sme prišli? Kde sa ide? Nevieš, kade sa dostaneme? Tuto? Tak asi tu je niečo. A tady to sme. Ty kokos, my sme dobré. No, a tam nás z okna špehujú, že čo nám nevadí. My to musíme dokončiť, ešte máme tu dve pani, no dve slečny, na ktoré sa musíme spýtať. To z toho. Hej, počkaj, postoj, stoj. Poznáš Sáru Horňákovú? Nie. Nie, dobre, Doj. ďakujem. Dobre, ešte sa spýtame nejakých starších generácií. Tie možno budú poznať, lebo viete, staršie generácie poznajú každého. Tie sú fakt najvzácnejšie. Oni vám povedia všetko, každého poznajú, fakt. Nedáme ešte jednu. Čo? Nedáme to od začiatku, lebo Nie, to už musíme... to má veľa minút. Počkaj. Nepôjde na fáč. Ja, tak dobre, tak stopni to ešte. Dovidenia. Tak,